Vedel som, že srdce mám nejaký problém, lebo furt som sa zadýchával. No. A tak to bolo tá ona chlopňa. Lebo keď som spravil pár schodov doma, keď som išiel, tak som dýchal jak krvná hus. Pár schodov, tak som musel sa, lebo keď som išiel od doktora obvodného, tak ja som išiel, kúsek je to, otážený tým barákom. Ja som možno aj 5-6 krát stál, že som došiel domov. V tomto prípade, pri tomto zákroku je nepodstatné, či robíme tú sternotómiu, lebo to je pre toho pacientov to najmenej. Ale tým, že to robíme na tom bijúcom srdci a nepoužívame mimotelový obeh, tak to je tá pridaná hodnota. A to, že to vyriešime 2 v 1, a hlavne to, že v podstate inú možnosť ten pacient nemá, pretože aj samotné intervenční kardiológovia samostatne sami povedali, že oni to nie sú schopní urobiť. A tento zákrok, ktorý sme mu urobili, bol pre toho pacienta jediné možné riešenie. Toto je vlastne očakávaná chvíľa, kedy sa rozhoduje o osude pacienta. Že buď pacient vykorčuluje z toho veľmi dobre a má veľkú šancu na návrat do normálneho života, alebo keď sa to nejak výrazne skomplikuje, tak potom samozrejme sa tie šance znižujú. Nedávali veľkú šancu mi oni. Že nehovorí, no moc nepočítajte s tým, lebo že pokiaľ srdce vydrží. Tak to bolo, viete, jak sa povie, že som utekal hrobárovi z lopaty. No a jedenkrát sa ráno obudím a mám napuchnuté nohy. Normálne naliaté som mal. Tak som išiel do štátnej, tam som týždeň ležal, tam mi vyťahovali vodu, dali ma do porádku a keď som odtiaľ odchádzal, ten doktor mi povedal, budete sa hlásiť na jednotke transplantačnej, Ružinové. A chodil som tam 5,5 roka na dialýzu a potom pani doktorka mi z dialýzačnej volala, raz keď som došiel, zvonil telefón, že pán Tačík, prídite sem, že máme pre vás obličku. Došiel som tam a hneď na kramáre nejaké vyšetrenia ste mu spravili a hneď som išiel na stôl, jak sa povie. No tak začalo to takých septembri, na konci septembra. V noci sa začal budiť, čo je, hovorím. Lehel som si, zasa nemohol som spať. Hovorím, že nehovorím, kurni, čo pán, nemôžem si len, furt sa len dusím. Hovorím, čo je se mnou, hovorím. Vieš čo, nejak do rána posedím v kresle, tak som aj vyspal sa. Ráno idem a hovorím obvodnému doktorovi. Dojdem tam a hneď, jak som mu to povedal, hneď dal mi papír na rentgen. A že keď bude rentgen, budeme výsledky, aby som k nemu došiel. Dojdem k nemu, tak to bolo za 4 dní. A hovorím, pán doktor, tu sú výsledky. Dobre, predpísal mi taký malý sprej, že keď vás na to chytí, že nastýkajte si do pusy. Aj tak bolo, došiel som domov a došla sobota, to bolo ve štvrtok, som bol u doktora, došla sobota, v noci zase ma to chytila. Dceri som povedal, vieš čo, zeber ma tam na tej Bory. Došiel som na tej Bory, jak dneska som tam došiel, tam mi všetky onedá spravili vyšetrenia, ešte 2-krát CT, aj 27. urobili ešte CT. Pán Tančípok bol sem odoslaný od rajónneho kardiológa, kde už rajónny kardiológ vyslovil vlastne podozrenie na významnú aortálnu stenózu aj na ochorenie koronárnych tepien, takže bol hospitalizovaný u nás na kardiológii, kde prebehol taký štandardný diagnostický postup, absolvoval selektívnu koronarografiu, kde sa teda našla závažná stenóza jednej cievy. Okrem toho absolvoval echokardiografické vyšetrenie, kde sme potvrdili závažnú aortálnu stenózu a následne prešiel našim indikačným seminárom. U ňom sa stretli 2 základné diagnózy, ktoré sú v podstate v kardiochirurgii taký každodenný chlebíček náš. To znamená, že ischemická choroba srdca a závažná aortálna stenóza. Okrem toho, že mal zanesenú aj tú aortálnu klopňu, aj tie cievy, aj tú hlavnú osrdcovnicu mal sklasifikovanú tak, že nebolo technicky možné dať tam klem a to srdiečko zastaviť a urobiť operáciu tzv. Na zastavenom srdci s použitím mimotelového obehu. Pekne si dýchajte, dobre? Dobre sa dýcha? V pohode, hej? Teraz pacientovi dávame kyslíkovú masku, predýchávame ju kyslíkom, lebo do tej kritickej fázy, aby išiel ako keby nasaturovaný kyslíkom, aby sme mali nejakú rezervu, lebo chvíľku nebude dýchať a musíme ho trošku mať v rezerve. Takže dostane kyslík a už dostáva lieky do žily, z ktorých zaspí, potom bude nasledovať intubácia, čiže zavedenie kanily do dýchacích ciest a napojenie pacienta na umelú plúcnú ventiláciu.
Teraz ešte ideme zaviesť tzv. Centrálny žilový kateter do veľkej žily, ktorá ústí do srdca, na podávanie rôznych koncentrovaných silných liekov a na odbery nám to slúži. Zavádza sa to cez žilu umiestnenú na krku. Základ je ukončený, ešte mu zavedieme transenzofagálnu sondu, to je sonda na ultrazvukové vyšetrenie srdca cez pažerák, pretože nemôžeme to robiť štandardne cez hrudník, pretože tam bude operačná rana. Čiže ak si vezmeme, že otvorím to srdiečko a tuto je aortálna chlopňa, ktorá z ľavej komory dostáva krv, cez ňu sa dostáva krv do hlavnej cievy a tu do celého tela, do mozgu, do rúk, do nóg, tak táto chlopňa bola zúžená nie na takýto priemer, ako je tu, ale o 80% bola užšia. Vôbec sa neotváral ten ventil, ktorý má pustiť, jednoducho proste nepúšťal. A druhé riziko bolo v tom, že ľavá koronárna artéria, ktorá zásobuje celú tú ľavú komoru, bola na vetvení zúžená takisto a tým pádom aj spoza tej chlopne sa do tých koronárnych artérií takisto nedostával kyslík. Čiže to srdiečko v podstate bolo odsúdené na ako keby zlyhanie respiračného, v úvodzovkách udusenie sa toho pacienta. Teraz v tomto obraze vidíme ľavú komoru ako hlavnú dutinu srdcového svalu, ktorá generuje tlak, ktorý si teda meriame na rukách. Hej, to je mitrálna chlopňa, nás zaujíma momentálne aortálna chlopňa, ktorá má, vidíme kopec kalcifikátov jednak na tých cipoch, trošku to povyťahnem. Ona má tvár ako Mercedesu na priereze, hej, taký Y naopak a vidíme, že tie cipy sú extrémne kalcifikované, tie by mali byť ako takto jemné, naznačené. Vidíme, že ich toho kalcifikátu, toho kalcia usadenín na tých cipoch aj okolo vlastne tej chlopne je extrémne veľa. Že to zabraňuje vlastne prietoku krvi zo srdca do aorty. Tým pádom to vytvára ako keby takú prekážku a pacient z toho teda neprofituje. Áno, treba si uvedomiť, že tí pacienti vo všeobecnosti pred pár rokmi by neboli vôbec operovaní kvôli teda rizikovosti. Prvá fáza riziková je samotný ten úvod do anestézie, vtedy pacienti niekedy nezvládnu prísun tých anestetík, ktoré pôsobia negatívne na srdiečku a na cievy. Takže vtedy môže dojsť zrúteniu obehu, možno resuscitáciou, čiže to je prvá kritická fáza. Potom samotná implantácia je veľmi riziková. Samozrejme, nemusí sa nič udiať, ale môže sa stať niekoľko komplikácií, vrátane srdcového zlyhania, poruch srdcového rytmu, či už teda, že prestane byť srdce, alebo príliš rýchlo bije, nepravidelne, alebo tzv. Maligné poruchy rytmu, kedy musíme pacienta defibrilovať. Ja sa nemohol nič robiť, jak sa povie. Že rýl chytiť, lebo čo? Hovorí, že nie, to ja nemôžem, v žiadnom prípade. Ja som rád, že dýcham. A nechcem sa zadýchať, lebo čo ja viem a hotovo. Hovorím, tej som chodia sa mŕtvola, jak vám poviem, no tak. Nebolo o ničom tedy. Len som najedol som sa a to bolo všetko, no. Trošku som sa o seba obradil som sa. To bolo ako taká chodiaca mŕtvola. Hovorím, pár schodov som spravil a som zadýchal, jak ježišmarja, to aj nechcem spomínať. Začal som kašľať a dusiť a jedno s druhým. Tá voda, keď bola na plúcach, to nebolo dobré. Okrem toho, že ten pacient, ako som povedal, bol vysokorizikový, jeho funkcia jeho srdiečka mala tretinovú výkonnosť, 20-25%. Bol úvodzovka polymorbidný, pretože to bol pacient, ktorý bol v dializačnom programe. On mal, myslím, že pred 15 rokmi transplantovanú obličku, predtým bol 5 rokov v dializačnom programe. To sú všetko pacienti, ktorí sú imunosuprimovaní, čiže to tiež je taký pre operáciu samotnú taký rizikový faktor. Vy máte potlačanú imunitu a musíte napriek tomu do toho ísť. Čiže teraz vidíme v podstate tú samotnú sternotómiu, ktorú chvíľu robíme. To je štandardný prístup k srdiečku pre nás, pre kardiochirurgov. Musíme sa dostať cez hrudník. Na túto fázu sa pacient odpája od ventilátora, aby sa sfúkli pľúca. My trošku zatlačíme na ten hrudník. Tak. A teraz toto sternálnou pilou vlastne robíme
rez hrudnou kosťou. Dôležité je, aby bol urobený presne stredom. Jeho srdiečko malo funkciu 20%. Ako náhle by sme ho aj dali na mimotelové, zastavili, predsa len takíto pacienti, to srdiečko sa potom nemusí úplne naštartovať. A u ňoho bolo aj to jednoduchšie pre nás, že sme neboli schopní dať tzv. Klemp na tú aortu, aby sme to srdce mohli zastaviť. Čiže on ani len neumožnil to, aby sme sa bavili, či ísť na mimotelový obeh, alebo neísť na mimotelový obeh. Tam bola jediná šanca, buď ho nebudeme operať vôbec a necháme ho v tom stave, v akom je, alebo podstúpiť tento kombinovaný zákrok bez použitia mimotelového obehu, robený na bijúcom srdci. No a my sme vymysleli to, že v podstate jeden arteriálny štep odtiaľto z ľavej subklavie našijeme na tú ľavú koronárnu artériu a tadiaľ cez aortu na katetri zavedieme transkatetrovú protézu. Teraz odoberáme arteriálny štep, ktorý je vetva artérie subklavie, volá sa arteria thoracika interna, ľavá, a štandardne sa používa na revaskularizáciu hlavnej koronárnej artérie, čo je ramus interventricularis anterior. Arteriálny štep má dve výhody. Jednak dlhšie vydrží, hlavne tým, že my ho odoberáme tak, že ostane tzv. In situ, to znamená na mieste, tak nemusíme šiť proximálnu anastomozu na aortu. Je to taký najklasickejší typ revaskularizácie, najdôležitejší, keďže RIA, ako my ho voláme, ramus interventricularis anterior, zásobuje 2/3 ľavej komory, takže to je naozaj alfa omega revaskularizácie myokardu. Pán Richtárik, máte nejaké bolesti? Ja som zastancom výraznej komunikácie s pacientom. V dnešnej dobe to už nie je tak, že keď povedal niečo lekár, tak už to tak musí byť. Pacient si to pozrie, prečíta, poinformuje sa, opýta sa. Čiže keď sa s nimi na rovinu porozprávame, nie každý je schopný pochopiť všetko, ale potom sa im dá aj ináč nejak vysvetliť, proste laicky alebo tak jednoduchšie, ale aby chápali. A hlavne, aby nastala istá dôvera medzi operátorom alebo celým tým pracoviskom a pacientom. Potom ten pacient aj taký je, viac spolupracuje, by som povedal. No, to, čo sme začali, odobrali sme ten arteriálny štep vnútornej strany hrudníka, arteria thoracika interna sa volá. Ona je vetva arterie subklavie a takto ako strieka, takto keď ju našijeme na cievu, na srdiečku, tak takto bude zasobovať za tým zúženým miestom. Čiže to je ten samotný bypass. Arteriálny štep, našije sa na srdiečko. Klipsy, prosím, veľký. V prípade pána Tančiboka my totižto na revaskularizáciu, čiže na obnovenie toku krvi na srdci používame cievu, ktorá prechádza po podhrudnú kosť, po podbradavku. A jedna z jej prirodzených úloh je aj výživa sterna, čiže hrudnej kosti. Pokiaľ my rozpílime a ešte túto cievu premiestnime, o to viac potrebujeme, aby ten pacient bol čo najpripravenejší na zákrok. No toto je tzv. Stabilizátor, pretože keďže my budeme šiť na tomto mieste, tak si ho vieme takto lokálne zastabilizovať. Stabilizátor slúži na to, aby v tomto mieste, v ktorom teraz operujeme, alebo teraz už vlastne ideme si pripraviť miesto, kde našijeme tú artériu thoraciku internú, teda to je tá samotná revaskularizácia myokardu na bijúcom srdci. No, došli sme bypass, čiže ten arteriálny štep, ktorý sme odobrali z vnútornej strany hrudníka, ktorý už teraz momentálne zásobuje hlavnú vetvu ľavej koronárnej artérie, teda ramus interventricularis anterior. A to je to, čo pre tohto pacienta vieme urobiť ako rozhodujúce v liečbe ischemickej choroby srdca aj vzhľadom na jeho lokálny nález. Vzácnosť tohto výkonu je v tom, že tých pacientov je strašne málo, takto ťažko chorých, alebo takto v úvodzovkách neoperovateľných. Na to, aby ste mali taký tím, ktorý je schopný túto operáciu previesť kedykoľvek, bez prítomnosti nejakého klinického špecialistu, bez toho, aby vám niekto musel tej CT obrázky pozrieť, premerať, neviem čo. Musíte mať adekvátne vzdelaný ten tím. Náš tím je schopný tento typ operácie previesť 24/7, teda kedykoľvek. Motom našeho kardiocentra, našej nemocnice, ktorá sa pred 2 rokmi presťahovala sem do priestoru nemocnice na Boroch, je
neustály pokrok a inovácie, najvyššia medicínska kvalita. Kardiochirurgiu sme otvárali minulý rok a ja som vďačný za to, že aj ľudia, ktorí prišli pracovať v tomto tíme okolo kardiochirurgie, majú a zdieľajú tú spoločnú víziu a majú príklad v tom, ako sme to robili doteraz a chcú pokračovať a robiť ten svoj odbor v takomto nastavení, aké Cinre má. Samozrejme sme personálne aj narástli a vybudovali sme toto pracovisko, ktoré je veľmi dôležité z pohľadu komplexnosti tej liečby, ktorá je u nás stále koncentrovaná na tie najmodernejšie mini-invazívne postupy, ale potom sú aj chirurgické postupy, bez ktorých to nejde a časť pacientov vždy bude potrebovať chirurgické riešenie. A samozrejme medzi tými dvoma sú tzv. Hybridné spôsoby liečby, kde sa práve tými mini-invazívnymi spôsobmi pomáha tej chirurgicky otvorenej operácie, aby bola čím menej invazívna, čím menšie krvné straty, aby tam boli čím kratšia hospitalizačná doba, čím menej komplikácií a pacient mal. V tejto chvíli, ako som povedal, sme jediné pracovisko na Slovensku, ktoré pod jednou strechou má neurochirurgické a kardiochirurgické pracovisko, ktoré robí podporu tým mini-invazívnym výkonom, ktoré bez tej podpory v celom rozsahu nie je možné robiť. My ich dnes vieme robiť a potom to prináša takéto výsledky, ako ste videli aj dnes od toho pacienta. Momentálne si pripravujeme miesto na zavedenie pigtailu, ktorý už budeme potrebovať pri tej samotnej transkatotrovej implantácii. Tuto sme si na aorte obšili miesto, cez ktoré transaortálne pôjdeme zaviesť tú chlopňu. Ďalšie postupné kroky, ktoré sú nutné na samotnú operáciu transkatotrovej náhrady aortálnej chlopne. Pán doktor teraz momentálne sa snaží trafiť arteriu femoralis, cez ktorú si zavedieme pigtail. To je všetko potrebné na to, aby sme vedeli, kde tú chlopňu správne, ako tú chlopňu správne umiestniť. Je to vždy jednoduché, keďže tá chlopňa je jednak zúžená, jednak vykalcifikovaná. Teraz si vlastne musíme urobiť obraz s kontrastnou látkou v aorte, kde je presne tá chlopňa. Tu je teraz v podstate už ten katéter, po ktorom zavedieme tú chlopňu. Už nám strčí z aorty, kde transaortálne po týchto vodičov si ju tam dovedieme chlopňu a tam tu budeme pozerať, ak správne ukladať. Tá transkatetrová chlopňa tiež potrebuje špeciálne pripraviť už ten daný moment, keď sa ide implantovať, tzv. Crimping, to sa musí tak pripraviť na ten samotné rozvinutie. Keď prebieha klasická kardiochirurgická náhrada aortálnej chlopne, tak my si srdiečko zastavíme, otvoríme si aortu, vystrihneme tú chlopňu, dáme si odmerky a vyberieme tú správnu, našieme. Lenže my keď ideme týmto spôsobom, tak musíme mať CT vyšetrenie, musíme si to vedieť odmerať a tú veľkosť už musíme dopredu pripraviť. Čiže nemôžeme ísť tým, že uvidíme, ako to tam bude. Musíme mať práve v tom je to najkrajšie, že v absolvovaní a kompletizácii všetkých výsledkov musí mať jasný plán operácie. Aby sme ideme urobiť to, čo už si povieme, že presne urobíme. A ten hard team je tam pripravený, musí tam byť echista, ktorý skontroluje, či je to správne implantované, robí sa to pod rentgenom, robia sa jednotlivé kroky, ktoré zabezpečia to, aby sme to správne implantovali. Dobre, Rastio, teraz pôjdeme už s katetrom do chlopne, do aorty, čiže teraz bude to bude v podstate taká najkritickejšia fáza pre neho, aby sme to rýchlo vymenili, vieš, pistoly, dobre. Teraz tam na tom vidno, ako už ideme s tou chlopňou, ktorá je skrimpovaná na správne miesto. Dobre, máme nízky tlak. Dobre. Trošku otváraj. Nachystajte si na angio. Urobte nám angio, prosím, teraz. Dobre, otváraj. Dobre, otváram. Otváraj. Dobre. Dotlačiť. 2, 3. Deflácia. Dobre. Nič, no tak my sme cieľene museli znížiť tlak, lebo keby mal vysoký tlak, tak nám vyhodí tú chlopňu, tú protézu z toho miesta. To sa robí za toho rapid pacingu, lebo by nastala posun tej protézy. Momentálne robíme pooperačnú kontrolu transesofagálnym echom, čiže tým pažerákovým echom, či sme správne umiestnili tú protézu, či tam nie je nejaký periprotetický lík, tzv. Prepušťanie, ale zdá sa, alebo je to tak, že tam je úplne excelentne usadená, nie je tam žiaden paravalvulárny lík. Takže koniec, vyberáme katetre a končíme. My sme v podstate na tento balón nasunuli tú protézu transkatetrovú. Tuto cez aortu sme to zaviedli a keď to bolo na správnom mieste aortálnej chlopne, čo sme videli rentgenom,
tak sme nafúkli ten balón, tak ako teraz vidíte. A on rozťahol tú protézu, stiahli sme balón a protéza ostala na správnom mieste. A to je celé. No, do operácií, jo, to bolo už lepšie. Po operácii som ležal 4 dní tam, na tej pooperačke. No, to už bolo hoj aj. Potom učili chodiť chvíľečku, som prešiel cez tú chodbu, po tej chodbe. No a už potom to už bolo dobré. No, hovorím, 8 dní som tam bol. Po operácii, všetko, komplet. Došiel aj primár za mnou, sme sa pozdravili, bavili sme sa. Na mňa díval, vy už ste taký živý? Hovorím, no, tak čo? Doteraz som bol mŕtvý, hovorím. No dobre bolo, no nehovorím, no. Za 3 dní už potom, hovorím, vy ste už dobrí, môžete ísť domov. A tak aj bolo. Dobrý deň, pán Tančibok, vítajte opäť u nás. Pekne. Nech sa páči, sadnite si. Ako sa máte od operácie? Dobre, pani doktorka. Je to lepšie? No pravda, o 120% mi to zlepšilo. Aj tá dýchavičnosť sa zlepšila? Už to nie je také zlé? Už to není. Dobre, tolerujete bežné činnosti? No pravda, robím všetko, čo sa dá. Pomalička, ale robím. Dobre, to ma veľmi teší, takže prejdeme teraz k tomu echokardiografickému vyšetreniu. Poprosím, aby ste sa vyzliekli do polpásna, dobre? Dobre, takže ideme pozrieť. Nahrádzali sme aortálnu chlopňu biologickou protézou, takže musíme ju pozrieť z viacerých projekcií, či je v poriadku, či tam nie je prítomný paraprotetický lík, ale akože robíme komplexné echo, že pozeráme sa aj na funkciu srdiečka, aj na ostatné chlopne, čiže všetko skontrolujeme. Zatiaľ to vyzerá dobre. Dobre, pán Tančibok, takže za nás je úplne všetko v poriadku. Tá protéza vyzerá veľmi dobre. Vy máte svojho rajonného kardiológa, takže k nemu určite dispenzár pokračuje a my by sme si vás ešte radi pozreli o rok, ale čo sa týka bežných činností, vy všetko, čo tolerujete, môžete zvládať, dobre? No. Budeme pokračovať v tej medikamentóznej liečbe toho srdcového zlyhávania a o rok sa na to zase pozrieme, dobre? Aká je tá funkcia, či je všetko v poriadku s protézou? Dobre, a uvidíme, čo bude ďalej. Dobre. Čo by mal on dodržovať? V podstate on musí mať dobre kontrolovanú arteriovú hypertenziu, musí mať dobre kontrolovaný diabetes, obezitu musíme, aby nebol teda obezný. Okrem toho teda nejaká životospráva. V podstate aerobná aktivita je určite žiaduca, aj prospešná u každého pacienta. A čo sa týka nejakých dietických opatrení, tak určite mediteránska dieta je taká odporúčaná u kardiologických pacientov. Takže takto. Dobrý deň, pán Tančibok. Ako sa máte? Dobre, pán primár. Ako sa zmenil váš kvalita života po operácii? O 120% by som povedal, ne, o 120. A čo robíte? Ako zmena oproti predoperácie? Aj v záhradke sa dá robiť všetko možné. No. Záhradku máte veľkú? No, tak. Ale si porilujete, pokopete všetko? Presne tak, aj to všetko možné. Manželke pomôžem. Výsledky ohľadom obličky, všetko funguje? Áno. Dobre. Presne tak. Mám za veľkú radosť. Ďakujem pekne. Držte sa, dovidenia. Dovi. Tam je samozrejme dôležité to, že ten mimotelový obeh sa nepoužije, čiže nespúšťa sa tá systémová odpoveď toho organizmu, čiže aj rekonvalescencia je oveľa rýchlejšia. Výhoda toho, že to srdce nestálo a takýmto spôsobom sa odstránili pre toho pacienta dve základné veci, aj ischemická choroba srdca, aj závažná aortálna stenóza, bolo to, že on už na 5. deň nám tu pochodoval po chodbe. Už ako keby nevedel, čo so sebou v úvodzovkách, v dobrom zmysle. A už len dávali sme pozor, aby sa pri tej imunosupresii, keďže on mal tú obličku transplantovanú pred 15 rokmi, aby sa nám nezapálila rána, našťastie ani to sa neudialo. Takže ten pacient naozaj prebehol veľmi hladko. A to je taká aj vďačná diagnóza, lebo vy keď mu urobíte ten ventil znovu spojaznite a dodáte ďalšiu krv, lepšiu do toho srdiečka, tak to srdiečko vám takto naštartuje. Takže tí pacienti sú takí vďační potom. Takí vysmiatí sú. Tak pozriem na tú ránu, dobre? Nech sa páči. Toto môže trošičku bolieť. Dobre, super. No nič, vyzerá to super. No. Celé fajn? No. Takže ste doma poslúchali, áno? No, tak je rád. Aj nás, aj manželku, aj detičky. Áno. Primárne vás nabonzoval, že ste mu hlásili, že sa cítite jak 17-ročný. Čo sú to za moresy? To je pravda, no. Čo potom deti vaše na to povedia? Tak viete, no. Ja som bol rád, že tak, jak to dopadlo, no. Že sme to dali do porádku, no, bo to bolo špatne so mnou. Jasné. A čo teraz, zvládate sa naháňať aj s vnúčatami? No, pravda. Dobre, ale ja mám na vás jednu vážnu otázku. Keď ste od nás odchádzali, tak sme hovorili, že zakazujeme doma zakazovať. Nie, že vás doma ofúkujú a vy už ani nevystávate, ani prach nezotriete.
To už áno, už teraz áno. Ešte, že tak. Už aj kopem v záhrade. Našim pacientom umožňujeme prikúpiť si vestu, ktorá vlastne je certifikovaná. Je to vesta, ktorá prešla niekoľkými štúdiami randomizovanými na americkom aj európskom trhu a je vlastne priamo prispôsobená pre kardiochirurgického pacienta. Oni si ju nasadia cez tú ranu, ako môžete vidieť, tuto v strede v podstate nie je nejaký tlak vyvíjaný, čiže tá rana sa môže hojiť a je tam dostatočný prienik vzduchu. Vyzerá to ako plavecká vesta, ale dáva sa presne naopak. Čiže tieto mäkké peny sú vlastne ergonomicky prispôsobené na to, aby naliehali na tú pevnú časť hrudného koša a umožňuje im dýchať v dostatočnom objeme a zároveň im fixuje to sternum. Čiže jeden zo spôsobov pomoci hojenia tej rany je aj tá mechanická pomoc zvonku, čiže tá kosť pri tom rozpínaní hrudného koša sa nenamáha a je to fixované vďaka tej veste. No už ja môžem všetko, ale neviem, tak pijankou. Pokopem chvíľečku, odpočinem si. Alebo nepokopem, však aj zajtra je deň. Však nemám ďaleko, dojdem sem, peši, lebo tak... To už, keby som sa znova narodil, ak do vás niečo fúkel, niečo nové. To sa nedá ani porovnať.